Čau. Aha, a ještě je stejně? Dobre, no a takže mu dáte nejakú časť, napríklad na doštek, na uško a tak. Ďalké, vieš ako. Nie. Také pohoda, čo je, kde sme. Musíme radiť všetko, lebo nás vôbec nepočujú. Dobre, tak ahojte, dievčatá. Vítame vás na tomto tábore. Tešíte sa, že ste tu? Musíme vás najprv trošku pokarhať, ale možno ste ešte niektoré nevedeli, že čo znamená ten pískot, tak vám to ozrejmime. Vždy, keď budete počuť taký pískot, tak sa tu čo najrýchlejšie zhromaždite. Keď tu máme ešte miesta. Detská izba. Detská izba je tam za vami. V detskej izbe ona bude otvorená iba v určitý čas, keď nebudete mať nejaké povinnosti doma, v rodine, tak vtedy sa môžete hrať v detskej izbe, to vám povieme, kedy môžete do detskej izby. Potom toto je taká miestnosť, sa volá obecný úrad. Tam budeme my vedúce animatorky, tam je vstup zakázaný nezamestnaným osobám. Potom tu máme ešte zelenú chatu, kostol, poštu. Žiadať 3, 4. Modročaková Diana. Máš modrú Diana? Dobre. Dobre, zerbeníka. Vy ste štvorka, babeka ešte? Prosíme ťa aj za našich budúcich manželov, ktorých máš pre nás pripravených, aby boli pevnými vo viere, čestní v zmýšľaní a čistí na duši. Prosíme ťa, vyslíš nás. Môže pojokať. No poďte, dievčatá, sem! Ešte? A je aj druhé isto, hej? Je aj druhé, tak aby ste vedeli. A smrt, mečel, mek, mek, mečel, mek, mek, jak tak mečel, vykašľal tak, rudé tričko, čím stopnul vlak, na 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 Zabávame my všetko, len sa podobíme, prázdneho sameru nikto nedaje. Plný tanier radi máme prázdnine, z prázdneho sameru nikto nedaje. Dobrú chuť. Donesli by ste tie. Som na Facebooku normálne našla, ako
Nejaké protesty, čo? Dobrú chuť, Donioško. To bolo vôbec? Bolo to. Ja si neviem tomu spraviť názor. Na jednej strane mi to príde blbé, že prečo by mal niekto zakázať niekomu sa baviť viac ako do polnoci, a na druhej strane, neviem, asi to má svoje nejaké dôvody, nie to, že to chcú Táto zakázať. konverzácia bude na kamere. Pôjdeme na Berňu horu, že? Idete? Neviem, ako jedni sú proti, druhí sú za. Ja chodím aj na Nuevo, aj blízko. A prihlási sa ten, kto ju nemá podpísanú. Priznajte sa. Ako je možné, že ste nepodpísaní? Máme taký pocit, že sme vám to dvakrát hovorili a vy ste si nezabudli podpísať. Tak si podpíšte prosím vás perom, aby sa vám to nerozmazalo. A ráno budeme kontrolovať, ako nebudete mať samošačku, tak strháme podpískového. Hlava rodiny. Hľadáme poklad, kto vie, kde je ukrytý. Nevieme miesto, je však pre nás dôležitý. Tak pátraj s nami, hľadajme ho spoločne. Dieťa moja, som svätý oheň, čo tvojou láskou horí. Ježiš je môj nový brat, milosťou Pána smiem stať. Som svätý oheň, čo tvojou láskou horí. Ježiš je môj nový tým, tak pátraj s nami, hľadajme ho spoločne. Musíme spoznať to šťastie skutočné. Je môj nový brat, s milosťou Pána smiem stáť. Som tvoja dcera, dcera môj Pán. Som Božia dcera môj Pán, som Božie dieťa môj kráľ. Som svätý oheň, čo tvojou láskou horí. Tak, teraz sme vám niečo predstavili my, hymnu, a teraz je už najvyšší čas, aby ste sa aj vy predstavili ostatným skupinkám. Dúfam, že všetci tu máte vlajku, že máte naučené v hlavách na spamäť o svoje pokryky. Máte všetci? Nejako slabo. Máte? Boskovci, my sme rodina, hľadanie pokladu sa začína. Ráno, večer, vodne, v noci, poklad ten je v našej moci. Ó, krásne, Boskovci sú tam vaše mená, takéto krásne pestrofarebné. Čo nám môžete o tom povedať, čo tam ešte bude? Tu v strede má byť akože Dom Bosko a okolo majú byť deti, že on sa venoval deťom a tie deti majú byť my. 4! Ó, výborne. A naspäť, Monika, ideš? Krásne, potles. Sami ovci, poklad my nájdeme, všetkých porazíme. Aha, už čítam. Savijovci, výborne. Môžeš tam ju predstaviť? No takže vlastne tam sú naše mená napísané. A zvyšok? A je tam ruženec a neviem. A je to dizajnersky doplnené. Asi tak. 3, 4. Sme kafasososovci s dvoma S, ak neviete. Ideme hľadať niečo skryté. Čo? Čo? To sa dozviete. Dobre. Poprosím animatorky, predstavte sa nám, ako sa voláte. Ja som Tanča. Dorot. K. Čo tu je? Tak nadpis a podpisy. Asi tak. A smajlik, že to je skvelé.
Aha. Tak, a bude veľmi rýchly kus. Bravo. Bežíme. Bežíme. Trojná prekážka. Bežíme. Tribúna detí. Dobre, bežíme. Tribúna mužov. Kamenný most. Bežíme. A ešte. Bežíme. Unížený most. My sme silní Zemanovci, všetko máme v svojej moci. Poklad vždycky nájdeme, spolu všetko hravo zvládneme. No, asi ty vzadu nevidia, tak môžeš povedať, Janka, že čo na nej je. To je poklad, ktorý hľadáme, to je naše meno a to sme my. Janka. Natália. Dobre, takže zatlieskáme Zemanovcom. Krásne. My sme Mazarelovci, divokí lovci, beháme za pokladom, za ďalekým západom. Vzácny poklad nájsť chceme, všetci si v tom pomôžeme. Výborne, vy ste stihli, no, šikovnice. Mazarelovci, dobre, super. Čo to slnko a tie hviezdy? Čo to znamená? Žltá farba. Žltá. A toto tu, toto pod tým? Číslo domu a ulica. Číslo domu. Aha, výborne. A v srdci ste vy, hej? Dobre. Výkuňovci, my sme borci, šuráme sa po kopeci. Zlatý poklad nájdeme a priateľov spoznáme. Vlajku sme si poplietli, ale máme vlajku. Len sme trocha poplietli materiál. Dobre, nevadí. Tak vy to môžete spraviť naopak, že z vlajky si spravíte chladničku na stenku. Že aj s Melírom môžete byť sveté. Krásne. A ešte... Lenka. Zuzana. Poriadne im ešte raz zatlískame. Takže budete opakovať po mne, môžeme držať. Ja idu střídat leva. Ja nebajus. U меня ружо. И патроны тоже. Я иду стрелять лева. Я не боюсь. У меня ружо. И патроны тоже. Tak už máme unavené, podrieme trochu, nie? My sme pátrači lovci, pokladov sme lovci. Ako veľká rodina, problémy zvládneme ako malina. Tak toto boli už akvarímy, výbor. Čo máte na vašej vlajke? To už je dokončená, či ešte ju chcete nejako vylepšiť? Ešte sa bude dokončovať. Tak zatiaľ, čo ste tam stihli? Toto je číslo našej skupinky. Toto je číslo nášho domu. A toto je náš názov a naše podpisy. Magoneovské devy sú super baby a všetkých majú radi. Ich úsmev je pre všetkých pokladom a druhým idú príkladom. No je tam naše číslo skupinky, je tam náš názov, naše mená, náš pokrik a číslo domu a ešte fotka. Keby ste boli bližšie, tak na